Dnes sa bližšie pozrieme na športové nohavice Kixis od českého výrobcu outdoorového oblečenia Husky. Ide o multifunkčné nohavice primárne na športové účely, pričom výrobca udáva, že môžu byť využívané počas celého roka. Po prvom mesiaci používania sa mi skôr zdá, že sú vhodnejšie na chladné obdobie, to znamená skôr nejaká jeseň alebo skorá jar a samozrejme zima. Musím povedať, že nohavice vyzerajú naozaj veľmi dobre, majú výborný strih s pretvarovanými kolenami, vďaka čomu sa pri nosení naozaj nepohnú a nevyťahujú. Z prednej strany sú vybavené softšelovým materiálom, ktorý je nepremokavý a odolný voči vetru, pričom zo zadnej strany nájdete priedušný a hrejivý strečový materiál, vďaka ktorému nohavice pekne dýchajú. Spodná časť je vybavená zipsom na nastavenie ich šírky a z vnútornej strany sa nachádza protišmiková guma. Výrobca myslel aj na odvetravacie zipsy, ktoré nájdete na oboch stehnách. Na stehne je aj šikovné vrecko so zipsom, ktoré ja pri behaní využívam na mobil. Veľmi sa mi páči, že nohavice majú traky, čo nie je štandardom pri bežeckých gatiach, a navyše sú odnímateľné, čo je naozaj výborné. Celkovo nohavice hodnotím naozaj pozitívne, pri pohybe ich takmer vôbec necítim, predná vetru odolná časť veľmi pomáha pri chladnom a veternom počasí a teda maximálne spĺňa svoj účel. Za mňa naozaj ideálne nohavice na beh, bežky alebo skialp, aj keď musím povedať, že si nie som celkom istý, či spodná časť nohavic je dostatočne široká na lyžiarky a zatiaľ som ich na skialp nemal možnosť vyskúšať. Ak hľadáte nohavice na aktívny pohyb v chladnom počasí, jednoznačne top voľba.